Akadémia virtuálneho Slovenska uvádza, ako zvládnuť Instagram a nezblázniť sa. Správny filter na fotografiu, značkové oblečenie, západ slnka v pozadí a v ruke kľúče od superauta. Aj toto je realita influencerov na Instagrame, ktorý dobil Slovensko aj svet. Instagram je sieť, ktorá začala fungovať na zverejňovaní zážitkov formou fotografií. Dali ste tam fotku zo super výletu alebo ste použili zábavný filter a z nudnej mačky sa stal hit internetu. Zábavné, chytľavé, ale aj nebezpečné. Internet, virtuálny svet či sociálne siete nie sú dobré ani zlé. To z nich robíme my, používatelia. Preto je potrebné zvládnuť bezpečnostnú rutinu, aby sme neskôr nemuseli ľutovať. Podľa štatistík v roku 2022 aktívne využívalo Instagram takmer 1,5 miliardy používateľov, čiže takmer tretina obyvateľov sveta. Preto si povedzme, ktorým chybám je dobré sa vyvarovať. Fotografie s označovaním polohy. To je pre potenciálneho zlodeja alebo útočníka priam pozvánka. Vie, kde ste, čo robíte a dokedy tam ste. A pekne si naplánuje návštevu vášho domu. Preto zverejňujte fotografie z dovoleniek zásadne až po návrate domov. Livestream. Živé vysielanie. Podobná téma ako fotografie. Je jasné, že živé vysielanie nemôžete posunúť na neskôr. No aj tu existuje istá forma zabezpečenia. Streamujte len pre svoj okruh známych. Ostatní sledovatelia nech si pozrú vaše video neskôr. A ešte jedna rada k streamu. V živom vysielaní sa občas dejú neplánované veci, napríklad výzvy. Vždy si zvážte, čo v liveke urobíte alebo poviete. Upraviť či odstrániť to z internetu už nejde. A je vysoká šanca, že niekto si váš husársky kúsok nahrá, uloží a použije v nevhodnej chvíli. Napríklad, keď pôjdete kandidovať za prezidenta. Platby. Ak máte nastavené platobné údaje, potvrdzujte ich PINom alebo inak. Možno ste v minulosti kúpili niečo cez Instagramový účet vašich detí, preto si skontrolujte aj platobné nastavenia a pridajte potvrdenie každej platby, alebo odstráňte možnosť platby, ak je už pre danú sieť nepotrebná. Influenceri, lajky a tak ďalej. Asi najväčším nebezpečenstvom pre mladých je sledovanie rôznych idolov a influencerov. Nedá sa tomu vyhnúť, no dá sa mať zdravý úsudok. Treba rozoznať realitu od nastrojenej fotografie či príspevku a zistiť, čo chce daný influencer dosiahnuť. Respektíve, či nie je naklonený nejakému extrému. A teraz niečo pre rodičov. Rozprávajte s deťmi o ich idoloch, nech viete, čo sa im páči. Pozrite si základné informácie o influenceroch a diskutujte s deťmi o ich pozitívach a negatívach. Choďte do hĺbky a ukážte deťom viac informácií na témy, ktoré im influencer tlačí do hlavy. Učte ich pýtať sa a budovať si vlastný názor. Neodsudzujte iných preto, že sa obliekajú a rozprávajú inak ako vy. Je to možno štýl doby, štýl vašich detí alebo niečoho, čo vôbec nepoznáte. Ale späť k tebe. Tak, ako sa vo filmoch vytvára umelá krása, rovnako funguje aj Instagram. Krása jednoducho predáva. No pamätaj, že nie je zlato všetko, čo sa bliští. Vytvor si vlastný názor na to, čo sleduješ. Nechoď len s davom. Ak sa ti niečo páči, skús si vymenovať plusy, následne mínusy a sám dospej k záveru. Daj prístup k sebe iba po riadnom zvážení. Vysoké čísla na internete ti v reálnom živote veľmi nepomôžu, ale nebezpečný môže byť aj jeden zlý follower. Priateľstvo potvrď len tomu, koho poznáš. Platby na Instagrame sú veľmi rýchle a peniaze sa veľmi ťažko získavajú späť, ak vôbec. Pred platbou sa poriadne zamysli, či ti nehrozí nejaký podvod. A čo na to odborník z IPčka? Instagram je plný dokonalých fotiek, dokonalých zážitkov. Aj títo ľudia však vo svojom živote prežívajú rôzne iné situácie, pády aj zlyhania. Tie však na tom Instagrame neuvidíš. Túto sériu pripravujeme spolu s IPčkom, internetovou poradňou pre mladých ľudí. Ak chceš vedieť viac, navštív ich web www.ipcko.sk alebo si pozri kampaň a influencerov na www.stalosato.sk.
Podrobnejšie informácie nájdeš aj na našom portáli virtuálno.sk alebo počúvaj podcast Digitálni rodičia.sk, ktorý sme taktiež podporili. Profesionáli z online sveta a reklamy v ňom diskutujú úsmevne aj vážne na témy, ktorým čelia všetci rodičia dnešného sveta. Ak sme ťa dostatočne navnadili, namotali, tak nás sleduj ďalej a viac ti povie naša Akadémia virtuálneho Slovenska. Stačí nás sledovať.